Spoznávať krásy Žilinského kraja prišli zástupcovia českých cestovných kancelárií, ktorí počas 4 dní navštívili najkrajšie prírodné a kultúrne pamiatky nášho územia. So svojimi službami sa predstavili aj kúpele, hotely, penzióny či akvaparky. Okrem jazdy na pltiach, prehliadky hradu Strečno či Orovského hradu si pozreli aj Demenovskú jaskyňu, navštívili Múzeum Liptovskej dediny v Pribiline či akvapark v Liptovskom Mikuláši. V první den jsme vlastně začínali na Strečně za Žilinou, kde vlastně na hradě, který zvenku vypadá jako zřícenina, rozbitá, kde nic není, tak celkem zajímavé expozice a skvělé programy pro děti. Turoperátori z Moravskoslezského kraja tak môžu podať svojim klientom informácie o zaujímavostiach tejto turistickej destinácie priamo z prvej ruky. Českí turisti patria dlhodobo medzi najpočetnejších zahraničných návštevníkov kraja. Slováci se snaží, aby se dělalo pořád něco nového, aby když klienti někde přijedou, oproti minulé návštěvě viděli nějaký pokrok a s tím, že mají důvod se na to místo vracet, že zase něco nového uvidí. V rámci výmenného projektu, který financuje Evropská unie, budou pre zmenu osobitosti Moravskoslezského kraja spoznávat zástupcovia slovenských cestovních kancelárií. Připravená je aj zimná verzia infocesty, počas které budou oba kraje představovat ponuku zimného turizmu.